Olimová teória vzájomná. Rozum, ťuk, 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 ťa zastaví. Zaručenie. Pekné dievča, ale ako náhle... Takto premýšľa jeden jedinec, oblečený dajme tomu v bielom. Vedľa neho je iný jedinec, oblečený v inakšom. Ten premýšľa takto. Mohla som sa usmiať. Nech sa rozhýbe. Som šibnutá. Na budúce sa musím na neho usmiať. Muž a žena mali za úlohu všimnúť si jeden druhého. Zdá sa, že to zvládli, avšak nie na prvý pokus. Stretli sa v režime pozorovania už neraz, ale až v tento deň to konečne vypadalo dobre. O 2 mesiace spolu spali. Normálny štandard sex. Príjemný. No ako si rýchlo tým pominuli tajomstvá. Takže čoskoro začali riešiť nepodstatnosti a rozišli sa. Občas jej zavolal. Asi ešte niečo skúšal. Neskôr to definitívne prijal. Viac o sebe nepočuli. Spoločných potomkov nemali. Systém nefungoval. Bolo ho treba prehodnotiť. Na scénu prišiel profesor Olima s revolučnou myšlienkou svojej teórie, pracovne nazvanej Nové vízie ľudského žitia. Na veľkej konferencii národov ju prezentoval emotívnym prejavom. Kedy už konečne pochopíme, že rozum neporazíme? Kedy s ním konečne prestaneme bojovať? Musíme hľadať nové cesty. Naspäť po tých zlých sa nevracajme. Veru, kým bol iba sex, všetko bolo v poriadku. Človek bol rovnako slobodný a šťastný ako zviera. Samček, samička, brloch, potrava, mláďatá. Prežili tí, čo ich nepožrali vlci. Ľudia tie dejiny často vzývajú a profesor Olima tvrdí, že práve toto ich zahubí. Prehrabávajú sa v minulosti a neustále pátrajú, kde sa stala chyba, namiesto toho, aby sa snažili hľadieť dopredu. Nikto nevie, kedy a kde sa to presne stalo, ale každý ten príbeh pozná naspamäť. Oproti sebe stáli 2 samčeky. Na jedného čakala pekná mladá samička v teplom brlohu. Ten druhý chcel samičku tiež, ale široko ďaleko iba táto jediná. Jedného teda bolo treba zabiť. Pre oboch jednoduchá situácia. Pre oboch rovnaká. Ak prežijem, čaká ma sex. Ak neprežijem, tak je to jedno. Všetko je jedno. Toto nie je dobré miesto. Poďme tam ďalej. Povedal ten, ktorý sa v tomto prípade azda dá označiť ako cudzinec a rozbehol sa na susednú lúku. Ten druhý za ním. Na susednej lúke sa znovu postavili proti sebe. V celku spokojní, pretože situácia bola pre oboch rovnaká a ponúkala iba rozkoš alebo nič. Žiadne problémy. Ja ju nechcem, nechaj si ju. Povedal cudzinec a odchádzal preč. Čo? Nechcem ju, nájdem si krajšiu. Tam také sú. Ukázal smerom do hlbokého lesa a rovno tadiaľ odišiel. Keď sa ten druhý načisto zmetený vrátil do brlohu, našiel ho prázdny. Jeho samička už nebola jeho. Utekala s cudzincom hlbokým lesom. Človek oklamal človeka a pliaga menom rozum bola na svete. Šírilo sa to ako more. Nastalo obdobie zrady. Nikto neveril nikomu a každý rozhovor mal charakter šachovej partie. Kto bol slabý hráč, prišiel o samičku
neskôr už rovno aj s brlohom. Slovo malo odrazu živú váhu a stalo sa nástrojom moci. Vznikali prvé organizované skupiny, tlupy, dediny, mestá, kráľovstvá. Začalo sa kšeftovať. Najprv iba tovar za tovar, až sa vymysleli prachy. Zrodili sa poddaní, zrodili sa králi. Pamätný prejav profesora Olimu roztlieskal sálu. Zaujal aj mladého muža, ktorý na to náhodou natrafil v televízii, keď v rýchlosti prebehol programy, kým skončí prestávka futbalu. Profesor rozprával o probléme, ktorý už dlho rieši celá planéta. Populácia klesá. Ľudia sa prestávajú množiť. Ľudstvo zaniká. Už pred rokmi sa vedelo, že je treba niečo robiť. Vedecké pozorovania dobrovoľníkov, samcov a samičiek, mužov a žien odhalili pravdu v plnej nahote. Rozum bráni spolužitiu. Po všetkých komplikáciách, ktoré človeku kedy priniesol, sa ešte len teraz chystal udrieť a definitívne ho zlikvidovať. Organizovali sa demonštrácie, davy kričali: prestaňme myslieť. Lenže nič to nepomohlo. Pritvrdilo sa. Premýšľanie sa verejne odcudzovalo, až sa za niektoré myšlienky začalo aj zatvárať. Môžeme sa do väzenia posadiť všetci. Do jedného. Profesorovi stekali po tvári kvapky potu. Odpil si z pohára studenej vody a rečnil ďalej. Do jedného sme sa previnili. Pokiaľ je myslenie naozaj zločinom, odsúďme nás všetkých. V ťažkom zrušenom dychu sa na moment odmlčal, aby napokon miernejším utrápeným hlasom dodal. Nie sme všetci zločinci. My sme chorí. Musíme si pomôcť. Musíme sa liečiť. Ó, šlak ťa traf, veď už hrajú. Mladý muž si spomenul, že už beží druhý polčas. Prehodil kanál. Medzičasom Alminus dostal ďalší gól. Prehráva. Poslednou dobou prehráva všade. Theo, tak sa mladý samček volal, otvoril pred sebou laptop a zrušil všetky následujúce prenosy zo zápasov Alminusu. Očami prebehol ponuku súkromnej káblovky. Prezrel si posledné výsledky. Páčilo sa mu mužstvo Eldoro. Všetko vyhrávali. Poslednému súperovi naložili 6 kúskov. Označil ho. Odteraz ho zaujíma Eldoro. Odbehol do kuchyne niečo zjesť, no napadlo mu, že si ešte predtým skočí niečo vybaviť. Netrvalo ani 5 minút a Theo kráčal tmavou upršanou ulicou. Dával si pozor na okolo idúce autá, lebo kaluží bola plná cesta. Nešiel ďaleko. Zo pár ulic smerom k centru stojí satisfakčná kancelária. Skontroloval čas. Hádam je ešte otvorené. Tam je to. Zbadal neveľkú svetelnú reklamu a pustil sa bočnou ulicou, odkiaľ na neho vábivo blikala. Tma sa vplietala do krokov i zatiaľ nezakázaných myšlienok a dávala tomu všetkému blbú náladu. Theo prešiel popri malom výklade a vošiel dnu. Dvere sa za ním zatvorili. Vonku zostal iba chlad a smutné mesto. Kancelária bola príjemne zariadená. Rýchlo sa v nej dalo zabudnúť na psí čas vonku. Theo míňal jedno okienko za druhým. Všetky boli obsadené. Musel chvíľu počkať. Začal si teda vyhodnocovať, ako sú na tom samičky, čo tu pracujú. Celkom pohoda, minimálne stromy by sa spáril. Keď mal konečne jasno, ktorá v ňom najviac prebúdza, uvoľnilo sa jedno okienko.
No a že sa aj Teovi niekedy darí, tak rovno to, pri ktorom sedela ona. Dobrý deň. Dobrý deň, prajete si? Chcel by som si objednať satisfakciu. Pôjde to u vás? Samozrejme, nech sa páči. Objednávali ste si už satisfakciu? Boli ste už niekedy klientom satisfakčnej kancelárie? Nie, toto je prvýkrát. Na okamih sa jej oči zastavili v prekvapenom pohľade. Dali jej najavo, že si to všimol. Ospravedlňujem sa, prepáčte, prosím, dnes už sa len tak nevidia by muž vo vašom veku. Nemal som dôvod, niekedy to tak proste je. Isté, nechcela som sa vás dotknúť. Niekedy je to tak samozrejme výhodnejšie. Budeme potrebovať vaše doklady. Podali jej ich. Prsty na klávesnicu, oči na monitor. Sústredila sa na prácu. Do ryti to bude trvať. Premýšľal a pohľadom ju už dávno vyzliekol. Kto bude prijímateľom? Pán Polo Kuturi z Kalánie. Polo Kuturi. Kalánia. Potvrdila meno a natočila monitor k Teovi. Objavilo sa niekoľko tvári. Po chvíli ho našiel. Tento pán? Výborne. Odošlám teraz jeho vizitku do našej centrály. Predtým, ako podpíšeme zmluvu, bude musieť počkať na potvrdenie. Konkurencia môže mať tohoto prijímateľa zablokovaného. Poprosím vás o chvíľu strpenia. Nebýva to viac ako 10 minút. Chcela sa pustiť vypisovať, ale Teo mal 10 minút, ktoré nemienil premrhať. Smiem sa vás niečo spýtať? Nech sa páči. Neprekvapil ju. Mohol by som sa s vami páriť? Prepáčte, pán Mrkla na doklad. Golder teraz určite nie. Necítim sa v poslednej dobe najlepšie. Veď možno práve preto. Nie, ďakujem, naozaj mám teraz samčeka, ktorý je veľmi aktívny, chce to denne. Párenie s ním je pre mňa značne výhodné a robí to dobre. Isté to pochopíte. Mal som skôr na mysli jednorazovo za nejakú odmenu. Viem, ako ste to mysleli, pán Golder. Netrafili ste správny čas. Keby som skúsil v budúcnosti, nevadilo by vám? To je na vás, pán Golder. Takže si viete predstaviť, že by sme mi dali... Samozrejme, že si to viem predstaviť. Mňa párenie ukája. No, nemám rada, keď sa okolo toho veľa nakeca. Rozumiete mi, pán Golder? Jedovaté dievča. Ostal v rozpakoch. Chvíľu nevedel, čo povedať, ešte že prišlo vykúpenie. Prišla nám odpoveď. Povolili nám to, takže nech sa páči, môžete si vybrať v našom katalógu spôsob aplikácie a nejaký nástroj. Spôsob aplikácie... Z rozpakov do rozpakov. Priznám sa, na to som nemyslel. Môžete mi niečo odporučiť? Ľudia si najčastejšie vyberajú uškrtenie, tam sú najnižšie náklady, potom z nástrojov by som volila oceľové lanko. Uškrtenie? Obľúbené je utopenie, len tam niekedy dosť vyskočí cena za prenájom rieky. Záleží od majiteľa. Otravu jedom už žiaľ v ponuke nemáme, nakoľko sa nám množili reklamácie. Objavili sa prípady, že prijímateľ satisfakciu prežil. V záujme uchovania dobrého mena sa firma rozhodla otravu jedom z ponuky vynechať. Nechajme teda to uškrtenie s tým lankom. Koľko to bude celé stáť a kedy si tak myslíte, že by mohol byť mŕtvý? Zákon žiaľ v tomto prípade veci trochu komplikuje. Najskôr musíme písomne upovedomiť samotného prijímateľa. Stanovená lehota určuje, že satisfakcia môže byť aplikovaná minimálne 1 kalendárny mesiac po doručení oznámenia. Ako náhle budú všetky zákonné podmienky splnené, telefonicky sa vám ozveme. Teo skoro nebadane prikyvoval. Spýtavo sa pozrela. Ak ste teda rozhodnutí pre to uškrtenie, môžeme to spísať. Trvalo to ešte veľmi nezáživnú polhodinu, pretože odkedy ho odmietla, nebavila ho už ani ona. Cena sa mu nejako nepáčila, ale už chcel odtiaľ fakt vypadnúť. Podpísal. Zašomral dovidenia a bol preč. Vonku sa medzičasom nálada ešte zhoršila. Rýchlo vykročil. Chcel byť už doma. Odišiel a nechal tu iba malý výklad, z ktorého do ulice hlásal reklamný pútač. Pri objednaní 4 satisfakcií 5 zdarma.